Odkiaľ kde sú? Postupne prídu. Prídu? No to teraz sa zberáme. Zberáte sa pomaličky. No, poďte. Jej, naozaj fláša. Stretávame sa. Prešli diel, mu som poukázal Peťa, že... No už sa oni nahrávajú. Tak volá, čo rozprávajte do toho. Rozprávajte. Tak vy rozprávajte, čo robia. Čo robíte? Čo vidíte? No, vešáci, tak skladáme grill. Grill? Andriko, Grill. A čo budeme robiť s tým grillom? Opeka. Uhadol. A čo budeme opekať? Pekačky. No neviem, to bude prekvapenie. Áno. Počkajte, ako sa im darí, nech to vidíme. A kto ich bude jesť tie špekačky? Ukážte sa mi. Jeden, druhý, tretí. Jeden je Dominik. Áno. Druhý je Lácko. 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 A ty? Jako? No tak všetci budeme pakovať špekačky a ešte všetci tí ostatní, čo si tam ďalej a už pomáhajú pri bazéne, že? niekedy niečo zmiatli, ne? Nie, aby zmiatli, aby nás na budúce bolo. Mám baj. Pretože raz odbúde taká Plné dvojka táčky šíšie, zinačia. pozri sa na to. Takto? Plné táčky šíšie. No, perfektné. To je dobre hore, že? Keď sa počuje, lebo čo si... To je dobré ako pôdoporné. Aha. Ruko nekonatívne a neprerastá to. Počka. Jak to je pekne, lebo tu máš Počka. výličná to dále. Všetko tam je, len ja tam nevidím. Lucinka, padnem. No a budeme jak zelená hruška. Čo Lucinka? Jaká večer, na konách mala sa večer. Že maminka je najlepší konár asi. Vidíš, že sa približujú? A ja tú mačku nevidím, iba chvost. Trojko, vody. Tu sa natáča, hej? No, si potom pozrieme na telke. A nohy tam máme, pozri. Tu už pripravili, pozri sa, už je to nachystané. Pobede, no si sa pobede už. A kto rúbal drevo? No, To je krásne. jaj, to je pekné drevo, že je nachystané. A už nie je nič. No ohník bude, keď sa nachystajú asi špekačky, že? No. Budeme opekať. Ako sa nám hrajú, nejdete sa pridať? Choďte sa pridať. To môžu hrať aj viacerí, že? Poďte skúsiť. A natočíte nás? No jasné. Poďte všetci. Choďte. Budete mať pamiatku potom, no? Letiem, keď chovám sa na rozprávám sa. Ale pekný, no. Čakám týždeň, čakám rok, čakám aspoň na riadok. Čakám týždeň, čakám rok, čakám aspoň na riadok. Tam prídu Perfektné. záver krám a krásne sám opospajný čas. Si báječný a zázračný, tak nádherný,
No, to teraz začíname. Koľkatého Pali dneska máme? 15. je dneska? 15. júna. Tak začíname s rekonštrukciou bazéna. Takto to tu vyzerá teraz. No, chlapov tam máme dosť, zatiaľ sa zabávajú. Janko. Tu sú. Dávame verca ich dokopy. Tam nevidím napríklad červený. Tu sú všetky. Šrobováky na rozdávanie. To je na jemnú robotu. Tu, lebo ja... To boli skryté. Áno, tu a ja som... Čiže teraz ideme demontovať ten povrch. Dobre, ideme na to. To je prvá fáza, potom môžeme ísť pozrieť, či nám horí grill. Mišo, tak dole aj ty. Aby Dobre? som tam chcela skočiť. Skočiť? Ty moja, však tam není voda teraz. Vnútra. Hej, Teraz? hej. No bereme si to. Ja viem, no tak dávam detail. Tak toto máme prvý odmont a prvý je tretí odmont. Dáme nábok, nech sa neporania ľudia. Tieto sa nebudú používať. Že? Dáme sa stráťom pohovať. Dejte dobre sa tu ten šrubovák drží a to je taký parádny s takou okupovanou húčkou. Taká parovaná, ergonomická. Poďte s nami, kámo. Potom na tej pečke je ešte jeden taký, čo to drží tak záhu. Ja už ho mám. Tak? No, dá sa na jajco. Rajteľovi dám, ale ja ostatným nedám. Á, toto je ono. Tak, Andrejko, a ty začneš pomáhať? Dobrý, je. Dáš šrubovák. Taký bazén podobný, ak tam pôjde teraz. Taký istý by sme povedali, že? Jožko, tieto korysa, šroby sú tu. No. A pecky, ktoré držia od tej samonosti, predtým samonosti bazén. Čiže tie kvetky, ktoré sú tu, sú betonované vo vnútri. Čiže toto by sme nerušili, lebo to aj tak podporuje samotnú tú... Jasne, nechajme. A iba henky, ktoré to nerobia, to znamená, že Že tu vylezené. v tom oblúku a hotovo, tuto nejaký 5, to robí 6. Dohodnuté, a Rolo prišiel. Asi Rolo, alebo toto je. Rolo prichádza. Jaj. To si šrobováky. To ešte mám. Teraz som tu nož. To stačí toľko šrobovákov? Luci. Ide sa s tou odsporte, dobre? Dobre. No majte, to je videjko, takže to bude dlhé. Viem, čo je byt a milujem blues. Mám rada čest, veď som priateľka blues. Túžim po vás a posledná chce. Pokles, ten zázrak počuť chce. Keď kapela ladí, zažne sa nám. Ako vzdušný most. Blízko ma hladí, oceníš vás. A ja chcem byť dobrý host. Pár skvelých nôd a hlas, ktorý mám. V kytici tónov nezdarujem. Kúzlo zo strún a úsmev mých hviezd. Nabitý sám.
Všetci sa potáčajte, nech máte dobrú dokumentáciu. Nešpekuluj, no. Koľko trvalo kožový rozhlas? 6 rokov. Kto funguje nejakú flašu, vy na každého Všetko bude chlapi. Pre mňa to bude tešenie. Na zrňálka. Máme tí táčky, máme ten fórik. To je perfektný website toto. No to? To je paráda. To je škraboško. To bude môj najobľúbenejší website. Môžeš to zaradiť medzi, na Facebook, si to môžeš dať. To je tu lajkujem. Treba manžel. Najobľúbenejší. Pardon. A toto sa robí veľmi prezentáciu. Smutný a zrazu. A druhá metáda, to už teda nebude 30 ľudí. Teraz som odchodil, ale žiadna stráčka. To už bude finalizácia. A to ešte skámené pár netrvingov. Ale áno. Ľudia, vidíte sa zavňať. Tým Matúšom musím vymyslieť trošku tú knižku a ono to pôjde. Toto mi nejde. Nie, koreň mi nešiel. Lásko, čo povieš? Dobre mi to ide? Mohol by som to robiť, ne? Takto profesionálne. Netratím sa. Tibor, ty si drahý. Hovorí, že keby som bol lacný, mysleli by si, že som nekvalitný. Tak sa na Matúši pridáva. Keď mi niečo nejde, tak to drahé, tak to vydáme. No to vlastne, lebo to vykáže to aj na hodnotu. Áno. Že iba toto a zrazu, že čo? Čo iba, ne? Pekne. Rodinných príslušníkov máme zamestnaných, aby sme mali pohodu pri robote. A vidím, že pohodu pri robote máme. Rolo, že máme pohodu pri robote. Inštrukcie, ako to urobiť čo najlepšie. A celkom sa darí, to pomáha. No trénuj v inštrukciách. Trénuj. Ale tam máme Vládka, ten nám pomáha s fúrikom. A malého Andrejka, ten sa tiež snaží. Čo na to hovorí? Mážel v oblúke a hneď si Čo rolo? Nič, že? Maťko tiež pomáha, ten nám nosí minerálky. Áno, Maťko, ďakujem moc pekne. Ešte jednu. Dobre, ešte jedna? Dobre, ešte jednu. Ja som nevidel. Pomocníci. Presne takúto som myslel. A maminka ti pomáha, že? Na tejto kamere sa mi ľúbi, že je širokouhla. Ona zachytí hrozne veľa roboty. Úzko prsa.
To neviem. Tak a rozoberáme chodník. Rolo vymyslel reťaz. Poťaľko. Aby to, keď nemá vidieť. Páli, otoč sa inak. Normálna pána hlava, ty ho daj, chlapcov daj. Áno, ty. Jožef požal len si to. Sám seba hlavne, že? No však o to sa jedná. Dokonca keď podáva tehly, tak koná v afekte. Ja si odšívam už Ja no to chvíľku. úplne nekoordinované, tak ja si ho hovorím. On má pocit, že má rozoberať, potom začne podávať. Podľa mňa, keď sa chutí postaviť medzi nich, tak má dva zdroje. Áno, jak sa to rozdelilo, ideme. No, identifikoval som slabé miesto. Inak, Pali, keby si však doma vyššie, tak strátime reťaz. Keby si však doma vyššie, tak strátime reťaz. Ale môžeme ten oblúk trochu asi ne? Zoptimalizovať, čo? Jak tomu hovoríme my. Ako my. Čo to znamená, keď je všetko žlté? To je v pohode, to je finishing, to je nová vlastnosť. Kamier, označujete to, že to bude na budúce prepálené. Aha. Že to pasí. Môžeme ísť do toho. Môžeme ísť do toho spolu. Možno, Pali, my si potom mohli ísť. Nemáš plášťa niekde po ruke? Tu je. Rabbit Tuesday. Jak sa to volá doma? Nie je to krásna brigáda. Daj mi tam minerový chlapci, pozrite. Vierka, Pali ti ide pomôcť potom grilovať. Lebo už Janko hovorí, že obed. Janko nám to ostrihával, lebo sa nevieme k tej dlažbe dostať. No tak krík bude ostrihaný, citlivo. Záhradnícky strih. Celé, lebo tu budú. Odchádzam na Belize. Dokončím toto, idem na Belize. Rodinka sa zabáva. Chlapi zabrigádujú. Ja som oblok, ale na uhli. Na uhli grillujeme, takže grillujeme. Môj slovo funkčnosť. Inak toto musím natočiť tou širokou uhlou kamerou. Jak to ty pekne do tých riadkov dávaš, Pali. A Janko tam má krásne počasie na strihanie toho plotu. Či čo to má? Zústal klečet. Ne? No. Roman s reťazou. Rolo, trošku sa mi natoč, nech ťa vidím z tváre. Tak. No. Musím sa vací. Dobre chlapi, naťahneme sa sem. No, tá kopa už je riadna. Čo, spravíš kopu energie do toho a rukami to ide odlepiť. Dá sa to. Samostatne. Neboj sa. Slomané. Jožko sám robí. No, Ostatní to individuálna vzdali. práca. Krásne, Jožko, krásne. Ako mu to ide? Vieš, to je to, oni si myslia, že ja to s tou hubou jazdu robím, ale keď ma púšťa do tej roboty, ja som jak drak, ja sa nezastavím. Ja to vidím podľa hrude, Jozef, jak si namakaný. No vidíš, tu je to nerovnomerné. To je jedno, Jožko, teraz, lebo to sa bude vyrovnávať až na záver.
Iba maržena, idem teraz ja, vidíte, že možno to vidno. Rolo! Natáčaj. A už sme tam odfotili, poznám odfotia. A už sme tam. Ide ruky. Sám si si urobil? Sám. Sám. Bazı nerede astekaz? Jožo, zabav! Tak, perfektné. Ide Roman. Na ne, aj tak ich netrafíš a pôjde sem. Teba možno trafím. Nemáme, idete vy. Dal to tam? Máte dvojku. Že máte dva body. Ona si doklasoval túto jednu a jedniček na sedmu a toto je naša najbližšia. To je vaše ďalšie. Naša je až tretia. Nemáte prvú, druhú, okolo košova. Teraz si do hlavy skúdajú, alebo tam počkávajú. No, dobre, tak. Slabo sprekli
daj ho. Dáš ho von. Odmúvaj ho. Výborne! Ničoho sa nechytaj! Ja už prekupujem. Áno. No, tak